Gun, shoot him in the head. Najväčšie SUV z Mladej Boleslavy bolo prvým modelom automobilky s písmenom Q v názve. Dnes si predstavíme jeho druhú generáciu, na ktorej rozhodne je čo predstavovať. Dizajn novej generácie sa zjemnil, zaoblil, vďaka čomu sa zlepšila aerodynamika, ktorá sa koeficientom dostala na výborných 0,28. Aj napriek dizajnovej zmene hneď na prvú viete, že sa jedná o Škodu. Nová je aj predná 8-uholníková maska so 14 svietiacimi prvkami a vylepšené Full LED Matrix svetlomety. Zadné svetlá si zachovali tradičný tvar písmena C. Kodiaq sa medzigeneračne natiahol na dĺžku 6 cm, čo sa pozitívne prejavilo na vnútornom priestore a objeme kufra. Novinkou je rozšírený desktopik vo farbe Dark Chrome. Rovnako ako v novom Tiguane, aj tu je k dispozícii príplatkový adaptívny podvozok s dvojventilovými tlmičmi. Nazýva sa DCC+. Názov je mierne iný, ale princíp fungovania identický. Priestranný interiér sa posunul milovými krokmi vpred. Kompletne nové sú materiály, infotainment bežiaci na 13-palcovom displeji. Nová je aj pozícia voliča automatickej prevodovky, vďaka ktorej získate množstvo odkladacích priečinkov. A nie, nový Kodiaq si už s manuálnou prevodovkou nekúpite. K dispozícii je aj 7-miestna verzia. Tá ponúka batožinový priestor o objeme 845 litrov, pri vyklopených sedadlách 340 litrov. 5-miestna verzia ponúka neuveriteľných 910 litrov. Samozrejmosťou pri Kodiaqu je aj veľká variabilita interiéru. Do pozornosti dávam aj tieto vyhrievané, odvetrávané, masážne a mimoriadne pohodlné sedadlá. Pod kapotou sa nachádza osvedčený motor 2.0 TDI s výbornou pružnosťou a tiež skvelou spotrebou. Spojený je so 7-stupňovou automatickou dvojspojkovou prevodovkou DSG a pohonom 4 kolies. Novinkou u Kodiaqu, ktorá poteší, je bezplatný servis na 5 rokov alebo 100 000 kilometrov. Ak na vás nový Kodiaq spravil dojem, príďte sa s ním zoznamiť osobne sem do Araveru alebo navštívte web araver.sk, kde nájdete vždy aktuálnu ponuku skladových vozidiel. Na dnes za mňa všetko, majte sa fajn, pekný deň.